Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Scratch. Dnes sa oboznámime s premennými. Premenná to je vlastne pomenovaný odkaz na miesto v pamäti, kde uchovávame nejakú hodnotu. V hrách si môžeme uchovávať, dajme tomu, skóre, meno hráča, rýchlosť postavy. My si vytvoríme premennú, do ktorej si budeme uchovávať rýchlosť. Vyberieme si sprite netopiera. Nastavíme meno toho spriteu na netopier. A štýl otáčania dáme tieto dve šipky, aby sa nám netopier neotáčal pri náraze dolu hlavou. A ideme vytvárať náš program. Po kliknutí na zelenú zastavku si vytvoríme premennú, ktorú pomenujeme rýchlosť. Táto premenná bude dostupná len pre nášho netopiera. Vidíme, že sa hneď aj tu zobrazila. Jej hodnota je na začiatku 0. Môžeme si to aj dať, aby sme to vždy vynulovali po kliknutí na tú zastavku. Hodnotu premenné na 0. Budeme stále opakovať. Budeme zvyšovať hodnotu tej premennej o 1. A tú premennú využijeme na pohyb. Hodina sa neposunie o 10 krokov, ale o hodnotu tej premennej. Takže najskôr sa posunie o 1, potom o 2, o 3, o 4. Tá rýchlosť sa bude neustále zvyšovať. Ak narazí netopier na okraj, tak sa odrazí. Preto sme zmenili aj štýl otáčania. No a to by mal byť celý program. Všimajte si, ako sa tá rýchlosť zvyšuje. Končím túto krátku lekciu, kde sme sa oboznámili s premennými, s pomenovanými odkazmi na miesto v pamäti, kde sa ukladá nejaký údaj. Môže to byť, dajme tomu, aj číslo. V našom prípade sme vytvorili premennú s menom rýchlosť, kde sme si ukladali rýchlosť netopiera.